flashbacky na Ameriku, ja som inak špeciálne ešte tak isto... Aj odločil. Easy. Don't get too excited. Čo ti jebe? Musím si začať hodiť ľavou. Že ja nemôžem sa vyzliecť proste za iných okolností ako na kúpalisku alebo pri bazéne, bo proste veci. Nemôžem ukázať svoje telo, ale toto je akože, že kontextovo to sedí. Tak a na Twitchi nemôže byť odhalený. Ale práve to hovorím, že tuto kontextovo... Aha, kontexto... ale tuto je akože, že okej. Okay. Tuto môžeš, no. Budeme sedieť alebo stať? Mohol by si ešte kresliť na prsia, to som ešte videl, že to sa zvykne robiť. Taký body paint, že by si dal. Jednotka do šeru. Kokot, obrovský budem. V tejto polohe som sa ešte nedostral, akože priznám sa. OK. Jindro, vybuchnem. 12. Tričko mi je malé. Teraz ticho, počuješ to? Víš, čo to je? Ne. Ti nás to svalí. Ah! Neviem ako sa, že flexí alebo tak. Vieš, akože, že s telom, ale... Počkaj, jak sa to robí? Ukáž mi nejakú, ukáž mi nejakú pózu, takú. Lebo ja nemôžem byť inokedy vyzlečený. To takto, takto? Hej, na potom, hej. Nezačínaj, OK? Teraz dobrá, ďakujem. Za pripomenutie. Takže chvíľku sa teraz budem tváriť, že hľadám rúško. A potom budem taký, že o kurva, ja vlastne nemám rúško. A ten. Zaleďme, zaleďme vám? Ne, kľudne. To len skúša. Áno, tu sa dejú veci. To je nejaká veľká kamera, alebo čo to je? Áno, trošku. Sa tu snažím. Nejaké veci spojazniť? Nemáme lyžičky, potrebujete lyžičky? Nemám, už som... Ako sú aj zákony? Zdieľam, že to, čo robím. Povedzme, s ľuďmi. Tak, jak proste... Áno. Ale však toto pán Matovič, ktorý je tu. Tak sa povie. Takto? Matovič? Že takto ste to zhodnotili? Tak a čo je vlastne? Čo nám môže? Všetko ja... len pokazil a neviem, čo nám povedal. No ja by som povedal. Tu večer tá tržnica na Trnavskom Víte. Áno. Tam je také mesiastvo hneď vedľa nich. Tam má napísané, a že Matovič je blázen. A ich zásobovačnosť si ona meso im. A čo má to logo, že vzadu, že Fiat, alebo... Áno? Tam má taký oni a tam má napísané, že Matovič blázon. Pozor, blázon. Wow. Koľko nám to má odfotené? Peter, ďakujem ti za 12 mesiacov. Vidím ťa, môj zlatý. Dobre, trošku. Z Českej republiky treba skontrolovať aj pravý pruh. Pome, lebo je zelená! Prosím! Nie! Žena! Aj keby to bol muž! Why you do this to me? Nemáš poď... Čo? Strešné som nemal otvorené. Nemal som. Nejdem naspäť, nejdem. Čo ty nemáš? Poďte. No čo ty, ale ja idem dnu. Budeme smart a zavoláme tam. Je dobrý. Haló? Dobrý.
Prosím vás pekne, ja sedím na vašej terase, že je tu že obsluha, že prídete von, alebo prídem dnu objednať? Hi, I'm sitting outside. Should I come in to get my order, or are you coming outside? What order do you have? I don't have an order. I would like to eat in your restaurant. I'm just outside waiting for you. So there is no service in here that you will like take an order from outside, yes? I don't understand why. Like, if you want any, you come inside, someone there for you, can you? Okay. I will order. I will come inside and order. Yeah, sure. Okay, thank you. Thank you. Ono, ja sa vám aj priznám, trošku sa bojím chodiť s kamerou jedávať, lebo vy ste proste očitivými svedkami, ako sa ku mne potom správajú, a ja sa bojím, že sa niekedy zopakuje to, čo sa zopakovalo raz, že vy ste stiahli behom 5 minút, ste stiahli, že 3 hviezdy reštaurácii. To ja som normálne, mi bolo do plaču. To normálne hovorím ako príbeh ľuďom, ktorí nepoznajú, že streamy, že sedel som s chatom a tak, a 2,500 ľudí, oné toto jedlo so mňou, a tak sa správali ku mne ako hovnu, a tak aj dopadli. To si pamätám. Cez Google ste si to začali posielať v chate, ja som vtedy ešte nevedel, že čo sa akože že deje, myslel som, že akože to je pičovina, ale reálne akože ste zničili jednu reštauráciu. 10 chodov alebo minus 3 hviezdy? Áno, polievočka už zadarmo, vieš. No už som si myslel, že ja vás pozvem na ten obed. Áno. Bolo to za 22, hej čo? Á, dobre by bolo. OK. Oni nechodili normálne von. Oni len keď sa... Musím vyjesť to kuracie mäso na špinavca, aby som mal... Big gains. Pozri, už sa nezmestím do trička. She is crazy. Áno, dobre, práve ukazujem svoje svaly. Dobre to je. Inak, ja som sa chcel spýtať, že aké to je chodiť zo streamerkou? Výško pro mne. No ja som videl kopec takých awkward situácií. Napríklad včera mi to... Či kedy niekto mi to poslal, že vezmeš si ma, a to bola taká divná situácia, lebo že čo máš povedať? A ja by som to asi uhral, že ne. No, chat, vy mi povedzte, toto ma veľmi zaujíma, kedy ste naposledy srali. A aké to bolo? Everyday is payday? Ty robíš asi v krypte, že? Takto pôjdeš rovno? Tuto a pôjdeš do piče. Tlaky. Fú, chce to ísť hore. To ťa nemôže paliť takto obyčajné chicken curry? Jacob, ale toto je stream, Jacob. Nemôžeš kaziť zábavu, ne? Si myslíš, že... Chalani, tuto v chate sú zvedaví na nejakú realitu? Však ja keď z toho neurobím show, tak tu sedím na stolička a jem nejaké chicken curry. Chápeš? Čo si myslíš, že ja som slabý? Že nedokážem zjesť nejaký chicken curry? Čo ti jebe? Pozri sa, normálne si. Rozumieš ma? To není absolútne žiadny problém. Look at this dude. Wait till you see the... No.
Look at the top of his head. Nemôžeš ísť ani takto cez tričko, či? Ono sú takto, sú nabok, ale táto je veľká, vieš, že to nemá kúčka, nemuselo, to je veľké, dlhé, vieš. Potom môžem, vieš, začať tak tancovať. Dobre. Dobre, dobre, sír sa tam dá ešte viacej trošku dotlačiť? Dá? Dobre, dobre, buchnite. Buchnem, maj to aniko tam buchnem? Ne, to už je moc, to už je moc. Pozrite sa na mňa, 60 kg mám. Dobre, to je všetko, ďaká. Koľko môže mať ja takéto konverzácie? Jednou rukou jazdím, sorry kámo. Pani bola nahnevaná na mňa. Ale ja nemôžem za to, ja som streamer. Ktorý teraz sosá. Počkaj, ešte chvíľu, vyberiem ju z auta. Ale ne. Malá slúchatka, vedel som, že malá slúchatka, to by som neurobil, keby nemala slúchatka. No keď pôjdeš 200 na motorke, tak bude zima, ale ty si priebaný. Čo ja pôjdem 200 na motorke? 200 pôjdem s tvojou frajerkou v posteli. Aha, pozdravujem motorkárovskou! Tam je špinavec. Špinavý sojkís. Viete, čo je skvelé na jazdí na motorke? Že vy vlastne prakticky môžete urobiť to, že na špinavcov prejdete do takýchto kadejakých uličiek. Môžete dojsť takto pozdraviť kamaráta. Som rád, už ti len helmu zohnať a ideme na kurvite. Nejaký pánsky anál do toho. My man! Toľko kilo mať na chrbte, to je not nice. No to je OK. Pohodičko, bráško. Asi bol stratený chvíľu. Že ako vyzeráme? Ty kokos. Čet? OK. No ešte to dusíš niekedy. OK. No my som teba nepri... Šonku, keby bolo treba, tak... Ideme rovno sem do kotla, keby náhodou tu niekto jebal, aby sme ho vyrušili. Dobre, dáme to takto. Prišiel som vám trošku ukázať záležitosti romantické. Pekné, romantické záležitosti.